Vážení sportoví diváci, vítám před kamerou hráčku Karviné Viktorii Ignátěvou. Na začátku listopadu jste odehráli turnaj v Japonsku, který se vám ovšem moc nepovedl. Můžeš mi říct, kde byla příčina toho neúspěchu? Nepovažujem to za neúspech, pretože tieto naše výsledky sú len odzrkadlením toho, ako sa podporuje ženský hokej na Slovensku, kde tie dievčatá nemajú také podmienky ako zahraničné hráčky. A tým by som to vlastne takto zhrnula, že vlastne sme neúspeli v tom Japonsku. Super. Jak jste si dokázali vyrovnat s časovým posunem po přiletu na Slovensko? No, bolo to dosť náročné, keďže sme leteli 11 hodín. Vraceli sme sa v čase 8 hodín, čiže bolo to náročné. Po príchode do Bratislavy sme ešte 6 hodín čakali na vlak. A museli sme ísť nočným vlakom, čiže ešte celú noc sme cestovali domov, čiže to je zhruba 5-6 hodín. Prišli sme ráno a už vlastne bolo znova ráno, takže sme ani nespali poriadne. Super, děkuji za rozhovor.